Od Juraja do Václava kominár sa svetom tára. Čo ho dnes na vandrovke čaká? Kominárik sadzu nešetril. Každý deň robili od východu do západu slnka. Veď si už ani kosti necíti. Žaloval sa kocúrik. Len vydrž, sadza. Zajtra si dlhšie pospíme, ale dnes nás čaká ešte jeden komín. Stojte! Čo tu hľadáte? Nejakú kôpku sena, ktorej by sme sa vyspali. Veď je to kominárik. Detko, a komín poslúcha. Kdeže? Len čo v piecke podkúrim, akési čudo mi tancuje na komíne. Sťažoval sa detko. Pozrieme sa na to, detko. Ako by to bolo, aby dvaja kominári nedali do poriadku jeden komín? Iskričky, iskričky, ohnivé sestričky, orejte mi nožičky. Kominárikovi sa ten tanec nepáčil. Čo ak vetrík zapáli iskrami domček? Alebo obilie? Hej, tanečník! Poď von! Ak sa nebojíš. Jedného by som sa nebál, ale dvoch áno. Kominárik videl, že malého tanečníka peknými rečami z komína nedostane. Iskričky, iskričky, ohnivé sestričky, orejte mi nožičky. A už je vtáčik lapený. Tešil sa detko. Pustite ma, lebo bude s vami zle. Ktože by sa ťa bál? Veď si celkom maličký, povedal kominárik a mocnejšie pritiahol drôt. Táto! Tátko! Pomoc!
si ma, synček? A toto je čo? Pustite ho! Rozhneval sa otec Vietor. Keď si poriadny tatko, tak ho vyplatíš. Iskričky rozhadzoval, povedal kominárik. To mi tatko kázal. Klamal Vetrík. Ja, že som ti to kázal. 5 a 20 dostane za ohnivé iskričky a 5 a 20 za klamstvo. Nehnevajte sa, prosím. A teraz domov, do Starého hradu. Ďakujem ti, kominárik. Nebude viac Vetrík, čertík, šarapatiť na mojom komíne. Ale tancoval celkom pekne. Tak viem zadrobčiť aj ja. A kocúrik Sadza zatancoval ešte krajšie ako Vetrík. Potom už išli pokojne spať. A ráno sa vydali na vandrovku za novými dobrodružstvami.